Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky a vážené a ctené diváctvo a poslucháčstvo. Vítame vás pri poslednom dieli podcastu Politikár. Ja som Natália Jaburková a mojimi dernierovými hostiami v tomto podcaste, ktorý na televízii Joj týmto dielom oficiálne končí, sú stand-up komik Samo Trnka. Ďakujem. A druhý stand-up komik. To je titul, na ktorý som celý život ašpiroval. Druhý stand-up komik. Matej Makovický. To je druhá vicemis. To je druhá vicemis. Áno. Ktorý je teda aj vyštudovaný sociológ a túto... Už to nezachrániš. Ale prestaň mi, ty hovoriť, čo ja zachránim, alebo nezachránim to ti, ja poviem, čo zachránim. Ty ideš do politiky s takýmto vyjadrovaním, alebo čo sa deje? Nie. Ja vám poviem, čo zachránim. Inak, keby nohavica volil misku, tak tá druhá je nohavice mis? Pokračujeme ďalej, nechajme sa vyrušovať týmto... Vidím, že na tomto vtipe sa nedá stávať. Prvá to. Či druhá. Alebo by boli dve pomnožné. Áno, bolo, akože tie rozdiely by sa, tak bolo by to naširoko postavená koalícia. Ty už si sa predstavila, hej? Isté. Dobre, tak ja toto je naša prvá téma. Čiže, no... Tém máme požehnanie, oznamujem vám s radosťou, že sa s radosťou, pre niekoho s radosťou, myslím, že predovšetkým pre túto koalíciu s nesmiernou a nekonečnou radosťou, sa neodvolali ani jedna z ministeriek. Nás ale konkrétnejšie zaujíma pani ministerka kultúry Martina Šimkovičová. Zase. Máme k tomu nejakú ukážku, alebo si to máme len ale predstaviť? Ale ty dobre vieš, že máme k tomu ukážku. Máme ukážku? Ježiši Kriste, ty sa netvár, že nevieš, že máme ale... k tomu ukážku. No dobre, tak ja... Ja by som poprosila ukážku pani Kramplová, ktorá je poslankyňa za SNS a toto, čo uvidíte, je taký akože výber z toho, čo predviedla počas svojho vystúpenia v rozprave v Národnej rade Slovenskej republiky minulý piatok počas odvolávania ministerky. Takže poprosím, Kramplová SNS. V parlamentných voľbách občania Slovenskej republiky jasne a zretelne odmietli liberalizmus, ktorý ako jediný bol a je zodpovedný za rozklad štátu a spoločnosti. To, čoho sme svedkami, nie je nič iné ako dôležitý ozdravný proces štátneho organizmu, v ktorom sú z tela nášho štátu vybudzované všetky liberálne jedy a progresívne vírusy, ktorými viac nedovolíme rozkladať štát a spoločnosť. Konkrétnym výsledkom je taktiež otvorenie diskusie o návrate Slovenskej televízie a rozhlasu, ktoré sa v rukách súčasného riaditeľa Machaja premenili na liberálnu stoku. Práve obdobie rokov 2020 až 2023, kedy pre tzv. Krízovú situáciu boli liberálmi v rozpore s ústavou obmedzované práva občanov Slovenskej republiky, jednoznačne a nespochybniteľne ukázalo, aké významné a dôležité je zabezpečenie prístupu verejnosti k diskusii a nezmanipulovaným informáciám, v čom tzv. RTVS v tomto období zlyhala na plnej čiare. To je, že proti slovenským liberálom sa začala rúcať ich 30 rokov budovaná protislovenská politika, postavená na systéme prozápadných médií a liberálnych mimovládok, ktoré si privlastnili právo vnucovať našej spoločnosti to, ako má naša spoločnosť vyzerať, a ktoré tu z tohto systému médií a mimovládok vytvorili doslova liberálno-extremistickú totalitu. Nezastupiteľnú úlohu v tejto stratégii liberálov zohrali práve mimovládne organizácie a rôzni Milovia, Šimečkovia, Kolíkovia, Godovia a Rizmanovia.
Tieto mimovládky pritom neboli a nie sú nič iné ako rezidentúry západných agentov, ktorých základný sorošovský kapitál pochádzal z finančných špekulácií a inej hospodárskej trestnej činnosti. No, hospodárska trestná činnosť. Ja som, keď už išla také dobre dve minúty, ja som čakal, že pre menu v inom jazyku stlačte hviezdičku. Ja reálne som počul infolinky, ktorým som veril viac to, čo hovoria. A tak hlavne všetko bolo liberálne, takže... A prípadne Stoka. Hej. Výborná pani. Viem si ju predstaviť aj v nejakom okresnom výbore komunistickej strany, je ako okresný. Broj proti vrahom z Wall Streetu. Je to presne ten flow ona má. To som a práve, preto že... predovšetkým musíme vymietiť vnútorného nepriateľa z našich radov, všetky uchylky zapadňarského štýlu a musíme spolu jednotne budovať našu komunistickú vlast. To je vlastne taký major terasky, trošku, len menej vtipný. Ale keď si hovoril... Práve, že ten Trondík, či nie, ten Dvořák, tu, že mu hral. Ten... Áno, hej. Pořádek musí byť, pořádek to je hlavní. A disciplína. Disciplína. No, ale keď si hovoril o tom flowe, tak ja som naozaj akože čakal, že vlastne ona by mohla s rytmusom spraviť nejaký track, proste diss track na liberálov. Tam by sa ukázalo, že čoho je... pani Kramplová skutočne schopná. Naozaj im chceš dávať ešte aj že inšpiráciu? Tak... Navádzaš? Ja si myslím, že hej, lebo akože... A nemohlo by to byť v nejakej zvukotesnej komore, kam prípadne by ani kyslík ani by tam nemusel mať prístup. Vieš, nech majú pokoj na tento druh tvorby. No. Ja aj títo liberáli... Ale teda FPU, ktoré tiež bolo predmetom debaty, sa ešte neschválilo. To hlasovanie sa presunulo už tuším tretí, možno až štvrtý krát sa mi zdá, že malo by sa zase o ňom hlasovať dneska o piatej. Presunuli to predtým z na jedenastej. No, naťahujú. Je to napínavé. Ja ešte by som sa chcel vrátiť tej pani Kramplovej. No, si istá, že sa nepíše, že ona sa možno číta anglicky, ak sa píše Krumplová. Vieš, ak by sa to čítalo Kramplová. Si si istá. Dobre, ale no verujem. Je, je to taká trošku prerastená hľúza. That's racist. Nie, a mne napadlo, že čo jej prípadalo v spravodajskej perspektíve v tom RTVS ako semenište liberalizmu a že to bola hlásna trúba hentých vecí. No, zrovna to, v tých rokoch, počkaj, no a to, k tomu sa chcem dostať, že zrovna v hentých rokoch to znamená, že ona nedostávala, je bolo upreté základné právo na iné informácie o očkovaní ako to, čo je akože pravda. Ano. Čiže... ale možno občania to majú vyplýva, právo byť majú, zmetení. Majú právo dostať informácie, aké sa im páčia. To je dôležitý faktor, vieš. No ale nezabudnime, že Robert Fico ako predseda vlády hovorí, že RTVS porušila občianske ľudské právo na prístup k informáciám. Tak ja len toto akože... To je zase tiež, on má nejaký súbor informácií, ktorý by bol veľmi rád, aby sa dostal k občanom a RTVS ho nedala tým občanom. To zase treba pochopiť, že tí ľudia teraz, keď sú pri moci, tak chcú svoje obľúbené informácie dostať do éteru. A možno u tej pani Kramplovej je to aj nejaké také osobné, že proste ju očkovacej lotérii. Donútili ju ísť na to očkovanie a tam ju proste opichali a nedostala ani pusu. A ani to zabolí. Ani nezavolali potom. A nezavolali potom. Poslali SMS-ku. No, negatívna. No a to sa dotkne človeka. No. Teraz si myslí, že ona je na vine. Proste tohto všetkého, že ona je tá negatívna. Presne, všetkom. Presne. A pritom taký pozitívny príspevok. A ona také slniečko, plná lásky k konzervatívnym hodnotám. Ja ešte len poviem, že v plene teda... sa ozývali protiargumenty, najmä teda z úst opozície, že... No od koho iného? To je mi prekvapivé. Takže... Ja si myslím, že aj vzduchotechnika už má k tomu čo povedať v tomto momente. Zhorčorá to fakt. No, ale... Ten Internet of Things. To je to zrazu parlamentná mikrovlnka už nerobí veselé. Cink! Už robí len...
Nie, ale teda opozícia argumentovala predovšetkým teda tým, že tento prejav nemohol vzniknúť na Slovensku. Uh-huh. No. Že to vyzerá tak na Rusku federáciu. Dúfajme, dúfajme. No. Alebo ešte v tej nemeckej áno, tretia ríša. No vzhľadom na to, aké veľké problémy mala pri čítaní toho prejavu, by som nebol veľmi prekvapený, že jej to že prišlo. Že bola v azbuke, bolo ešte, myslíš, možno? Ja neviem, či nie v hlaholike. Tako dobovo by sedelo. Myslíš, že by sa to tam dokázalo uchopiť? Cyril s metodom hračkovali? My zvýraznili akcent. Dobrý deň, ja som Cyril. Tak on bol Konštantín predtým. No? A potom možno sa naučil, on mal nejakého staroslovianského logopéda. On bol prestotu logopáda. A keď sa odnaučil, tak konečne sa mohol premenovať na Cyril. Tak toto bolo, preto mohol lebo, byť Cyril. Vieš, ako nemôžeš byť svetec, lebo vieš, to ako znie, že teraz inak, je medzi nami svätý Cyril. Cyril. Inak možno aj ten Solún je v skutočnosti Sorún, ale predstavili sa ešte za čas račkovania. A preto im tak leží ten George Soros v žalúdku, tak. Lebo sú tam dve R. Akože to je konšpirácia. A progresívne? Dve R, kamarát? To nejde, to nejde. Liberál? Liberáli. Ale tak aj konzervativizmus zase. Ale prečo im vadí Goda potom? Tak, z princípu. Godu, aby to nebolo nápadné. Godu vie povedať podľa mňa aj akože dvojročné dieťa povie Goda v pohode. To je ideálne priezvisko pre deti. A myslím, čo dáva, že Kolíkov, hej. Milov, aké by to boli množné čísla tí ľudia. Hm. Vieš, akože toto mňa tam tak zaujalo. Tak Šimečkov je viac. Šimečkov treba je povedať. Viac, ale Godov nie až tak. To ja neviem. Konkrétne Goda je jeden. No a aj Rizman je jeden. A Rizmanov je viac. Ale nie zrovna v tomto kontexte. No v tomto kontexte oni nemajú kontext. To si povedal. Možno, ale viete, kto vidí aj jednotlivosti v množnom čísle? Pod akým vplyvom, akých látok? Vôbec netuším, ale ty mi to určite prezradíš? Neprezradím, to bola povedz. Taká... Povedz. Teraz už keď si s tým začal, tak už povedz. Nepoviem, Marku, povedz ty. Ako? Jednotlivosti v množnom čísle? Áno. Dávame tu pozor, chlapci. Ja viem, že je to posledný diel a sme rozpustili. Čo urobíš? Vyhodíš nás? Už nás nezavolá. To by som vás... V tomto kontajneri ste naposledy. O Bože. Idem domov. No. No, takže pod akým... Akou látkou? Aké... Samo. Ale zde? Si riešil, či... Ale aj... No, a akože... Mal ja som myslel že... alkohol, ale vy nemyslíte na alkohol, prosím vás. Ja na alkohol nemyslím. Dobre, ja myslím však. Na LSD, však je... No medzi 3. a 5. každý deň myslím na LSD. To mám tak rozdelené. A dovtedy myslíš? Dovtedy nemyslím. Aha, dobre. OK. A dovtedy pracujem. Dovtedy... A však ty pracuješ aj večer. Ako to robíš potom? No, ale už pod vplyvom. Pod vplyvom západných agentov. To je časť dňa produktívna a potom ešte produktívnejšia. Aha. Ale nie, rozhodne nie som zástancom. Proste nikto nemá brať žiadne akože, návykové, psychotropné nič. Látky. Pred 5. hodinou. Pred 5. hodinou. Na druhej strane, časové pásma v tomto sú veľmi, veľmi užitočné, že vždy je niekde 5 hodín. Poďme ďalej. Ano. FPU. No, tak to je tragédia. Nie, ale to... že nemáme k tomu už vlastne čo povedať, lebo to, čo sme sa tu naposledy o tom zhovárali, keď veď ty si tu bol prítomný. Áno, mne sa zdalo, že ten hlas akože to celkom... No a nie nakoniec nie. Teda, lebo prišiel Pozmeňovák ďalší a to bolo teda ešte horšie pomaly ako to prvé. No, Michalko takže... vyhral. Keby len Michalko sa obávam, že to nebude, že to bude aj pani ministerka, ale potom akože je tá otázka na mieste, že kto teda ten zákon prejde, tak je to teda poslanecký návrh, alebo to je teda z ministerstva kultúry, vieš, že to si národ vyžiadal, to si národ vyžiadal, ano, aby, konečne, národ si žiada, aby sa platila národná kultúra, aby boli žiadal, nakroje, na hrady, na zámky a na hasičský bal. A na filharmoniu na strechu, lebo treba mať tieto falošné dilemy o tom, že či treba to tam alebo tam.
Áno. A dáva určite. To na jednu, že buď alebo to sú jediné dve možnosti, no, hlavne keby, v kultúre. Keby dali na tých transsexuálov, ja neviem, tie 2000, tak čo potom bude meter štvorcový nepokrytý strechou v Košiciach na Filharmonii? Rozumieš, veď to by im tam pršalo. To je bratislavská, no, nie? To je bratislavská, podľa mňa Košická bola. Majú v Košicách filharmoniu? Isté, že majú. Ja, štátna filharmonia Košice. No, tak keď je ešte navyše. Bratislava je slovenská filharmonia. A keď ju zoštátnili, nebola predtým nejaká súkromná? Nie. To bola slobodná filharmonia. Slobodná filharmonia. Pod vplyvom, pod vplyvom západných finančných tokov. A predtým to bola Habsburská filharmonia a to bolo trňom v oku národných síl. Isté. Ako vždy. Čo sa pozeráš na hodinky? Nudíme ťa? Isté. Vy nikdy. No, ale aby sme ešte zostali teda pri tých mimovládkach, lebo teda pani poslankyňa Kramplová, Dagmar, teda nebola jediná, ktorá sa vyjadrila k tejto téme, ale aj pán podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky chcúc byť predseda na... Chcúc, ja hovorím. No, ja ti chcúc, hovorím. Chcúc, vieš, chcúc. Tak. Ktorý by chcel veľmi pekne byť predsedom. Taký hovno chcúc. To si povedal ty. Takže poprosím Andrej Danko o mimovládkach. My nepotláčame menšiny, my rešpektujeme menšiny, ale na druhej strane vždy budeme poukazovať aj na tretí sektor v rovine toho, že často sú tam peniaze našich politických súperov, alebo aj štátov, ktoré by to tu radi ovládali. Pretože máme rôzne informácie, medzi iným aj nahrávky, kde sa hovorí aj o vašich demonstráciách, kto ako to financuje a kto ako je v pozadí aj vzniku vašej politickej strany z rôznych zdrojov. Keby sme my boli tak personálne majetkovo poprepájani, ako ste vy, okamžite by ste mali plné ústa korupcie. Povedzte mi, či za nami sú nejaké zastavné korupcie, nejakí majitelia spoločnosti, ktorí zakladali aj vašu stranu. Takže na jednej strane hovoríte o transparentnosti, čistote, ale na mnohých iných veciach to vo vzťahu k sebe nevidíte. Takže verím, že ideme dobrou cestou, keď nás tak kritizuje. No. Verím, že ideme dobrou cestou, keď nás tak kritizujú, povedal Andrej Danko a nabúral do semaforu. Mne sa páči, že... Tento človek hovorí o tom, aké divné prepojenia všelijaké majetkové majú opozičníci, pričom, ja neviem, akože Slavia Kapitál, že či to niekomu niečo hovorí. Ja, podľa mňa im asi nie. Im asi nie. To im nič nehovorí, len odtiaľ berú peniaze. Toto nebude. Ale nie sú tam žiadne zastavme korupcie. To je veľmi problém. Ale veď teraz dostal nejakých 20 000, to tuším. Z rezervy predsedu vlády Michalko časopis, literárny týždenník, či ako sa to volá, veľce kvalitné čtivo to je podľa pána Michalka, teda predovšetkým. A proste nechali ho vyhľadovať a nedostal on z toho FPU žiadne peniaze. Že by peniaze. Sa to premenovalo na literárny nočník. A to by bola cesta, Mako. Skúsim poradiť. Ako na to? Dajte mi 20 000 a poradím vám úplne o čomkoľvek. Nie dobre, ale poradím vám. Každá rada drahá. Vyfakturujeme to ako konzultácie, takže nie je to vôbec problém. A vidíte, už to som progresívny, že chcem fakturovať, že to nechcem na drevo. Veď normálne iba tak v igelitke. Alebo v alobale. Na hlave. Na hlave. Na miesto masla. Ja som vlastne už aj zabudol, že čo Andrej Danko povedal. Ja len chcem povedať... Ty chceš povedať. Len jednu vec, že je zjavné, že tento prejav vznikal v zahraničí, lebo bol súvislý a hovoril to Andrej Danko. To je inak akože ja zaujímavý point. No to nebol freestyle. Áno. Dobre ty vravíš, Mako. Dobre ty vravíš. Však ani ten Danko sám neveril tomu, čo hovorí. Lebo to je presne v duchu, že síce to není pravda, ale my ju aj tak povieme. Uh-huh. Je krásne. Tak musíš chápať, aby si tomu mohol veriť. Síce nie, to je blbosť. To je úplná blbosť. Nie, keď niečomu... Potom som si uvedomil, akú pozíciu má katolícka cirkev. Inak. Keď niekoho naozaj nenávidíš, všetky argumenty sa spoja, aby si ho mohlo brizgať. Veru. To je presnejšie. Ale ten zmierlivý tón, všimli ste si v úvode teda najmä,
Jaj, že s tými menšinami? Ale my sme za práva všetkých menšín. No podľa mňa nemyslel on všetky menšiny. Si dovolím teda... V momente, keď povedal túto vetu, niekde sa Janovi Slotovi začalo tak štikutať. Povedal niekto všetky menšiny. Ale podľa mňa nemyslel mu všetky menšiny. Nie. Myslíš, nie, že myslel menšinu menšín? Menšinu menšín. Mm-hmm. Takú tú najmenšinovatejšiu. Vieš, tu, tam lebo... tu vyčlenil takú tú najmenšinovatejšiu. Možno myslí, že väčšinu menšín uznáva, ale... Že netreba uznávať, či? Neviem. Akože hovoril, že menšiny čo má rád, či podporuje, či rešpektuje. No tak rešpektovať a rešpektovať, vieš. Mm. Akože veď aj všeobecné prijatie Pellegriniho ako homosexuála je pod podmienkou, že sa o tom nebude rozprávať. Vieš. Ľuďom je to jedno, čo si Pellegrini robí v súkromnom lietadle pána Nahlika. Ak teda sa o tom nedozvedie. To alebo je, aj vyhubile. To je presne to, ja keď sused bije manželku, veď to je za zatvorenými dverami, to sa nás netýka. No, inak je slušný, zdraví sa. Toto je rovnaký princíp. Myslíš? Čiže my všetky menšiny rešpektujeme, len Boha jeho, na čo sa ukazujú vonku? Mm-hmm. Že radšej majú z doma zostať, hej? No, isté, že toto je ten prístup. Isté, že kto sa má na ulici pozerať... Takto som sa nad tým nezamyslela. Vieš, no. Ešte Maďar nepoviem, to na ňom není vidno aspoň. Ale nech nerozpráva. No, znova... Radšej. V SNS možno majú veľmi jasnú predstavu Maďara, že... Niekde proste človek... No ich taký... obľúbený Maďar je Orbán. To je ten, čo drží všetkých Maďarov doma a nepúšťa ich von. Ešte by nám behali volade po Bratislave. No tak to nie. Do parlamentu ešte by sa driapali. No. Kto to keby videl? Nemôžeme. To nikdy na Slovensku nebolo, že Maďar v parlamente. Alebo že Maďar premiér. Pane Bože, odpust nám. Čo tak Maďar prezident? No tak to Azandalát nie. Ištenem bizoň. To už radšej ženu. Alebo nie? No. Ale teda nedá mi nespomenúť, že poslednú cestu rozlúčkovú, ktorú absolvovala prezidentka dosluhujúceho typu, Zuzana Čaputová viedla teda... Jaký je dosluhujúci typ, prosím ťa? Tak som si to teraz vymyslela. Máš s tým problém? Mám, lebo som sa pri tom pozastavil. Rozum sa mi pozastavil, že dosluhujúce. Ona myslíš, že... Dôstojné vyhorenie. Ja akože už pozorujem asi... Že už dosluhuje, no vieš? Tak rozumiem, to nemôžeš povedať, že dosluhujúca prezidentka alebo dosluhujúceho typu znamená, že vieš, že Augustín Marian Huska bol politik dosluhujúceho typu v čase už keď vstúpil do tej politiky. Vieš? Áno. To isté Pavol Paško. To je normálne, to že výbehový model, alebo jak to nazvať. Pani prezidentka bola, bola pri nástupe do svojho úradu predsa plná entuziasmu, všetkým nám vliala nádej. To boli krásne časy. Škoda, no ale už pominuli. Sa minuli. No však áno. Takže dosluhujúci typ? Proste. Nie, dosluhujúci typ je už doslúžil, ledva nastúpil, vieš. Samo, nehádaj sa so mnou. Dobre, ty si moderátorka. Ja som žena, ja mám pravdu. Je to tvoje, ašek, no. Tak v ďalšom dieli to napravíš. Ale nie. No, a tak teda absolvoval cestu na Ukrajinu, kde ju teda akože sa jej veľmi tak vrúcne poďakoval aj pán prezident Zelenský. Za jej, akože predovšetkým teda tú morálnu podporu. Obaja pán teda... prezident Zelenský, chceš povedať bojujúceho typu. Bojujúceho typu, áno. Dobre, pokračuj ďalej. Pán prezident bojujúceho typu za mier na Ukrajine. A nie, celistvo on, z Ukrajiny. On za mier nie, on je taký on proti mieru. Eskaluje násilie. To je... Ale tuto nebudeme tu vôbec tento narratív my šíriť, dobre? Ani v rámci srandy. Ani v rámci, ja vám to tu hovorím. Chceš povedať, že ten narratív nepravdivého typu? Áno. Kiež by dosluhujúceho typu. Kiež by dosluhujúceho typu. Ale bohužiaľ aktuálneho typu. Áno. A práve cez toto chcem, lebo obaja teda ocenili tú zbierku. Aj sa teda poďakovali Slovákom za tie viac ako 4 milióna eur, ktoré sa napokon vyzbierali. Minuli sa, tuším, za 18 minút, ak sa nemýlim. Tie náboje či tie peniaze? Tie peniaze. Škoda. Lebo nie, tak ono sa tu, vieš, co to sú drahé veci. Ale čo teda to v stromovke akože... bolo? Prd stromovky. Prd stromovky. Prd akože chcel stromovky. By som vidieť taký prd, ktorý zabije 2000 ruských vojakov, ale dobre. Pán premiér možno niečo vie. Je to pán premiér. Byť veľmi dobrý je to pán premiér toxického typu.
Pán premiér možno má niečo v talóne. Robert Cyklon B. Fico. No. To by mohlo byť, vieš, že ako pomenovanie vlády, nie, že Fico 1, 2, 3, ale teraz sme, že Robert Cyklon B. No, a to ma práve privádza k Robertovi Ficovi. Jak, čo ťa privádza k Robertovi Ficovi, keď sme sa od neho nevzdialili? No, tá ukrajinská téma. Aha. Ježiš, áno. Dávaj pozor, inak, Samo. Inak, ale pozor. Pardon, a ja sa ešte musím vrátiť k tej Čaputovej. Tá Čaputová na tej Ukrajine nebola sama. Videli ste, tam s ňou boli ľudia. Tam s ňou boli slovenskí chlapci, ktorých ona zatiahla na Ukrajinu do vojenského konfliktu. Je to tu? Nie, nie. No tam bol Vlado Talian, ja ho poznám. Výborný chlapec. No dobre, má po 50-ke, ale škoda ho. Chlapec? Tým pádom ty si čo, Batoľa? Áno. Áno, ja som Batoľa humoristického typu. Ja som tak vedela, že... No, no a to nás privádza k Robertovi Ficovi. Aha, ktorý nie je Batoľa. Nie. Nie. A to si, čo, tak si nás odviedla od Roberta Fica. Ani humoristického typu. Ja myslím, že sme ho prebrali teraz pri vlastke Robert, už má. Áno, ale Robert Fico Batolus premieritkus? Ale už vie, to je dobre. Skúsený Robert Fico. To je premiér skúseného to typu. Politikus... Diktatorus premieritkus? No tak s nábehom. Vulgaris. To je bakalár falešnej demokracie. No... On mal taký veľmi zaujímavý príhovor na Slavíne, kde hovoril o tom, že čo všetko demokracii neprospieva. Takže poprosím ukážku. Čiže sebareflexia. Že... Demokracia niekomu na Slovensku chutí len vtedy, keď má z nej profit. Ako náhle má však brať dôsledky z demokracie, tak to odmieta. Máme tu prvky nerešpektovania výsledkov parlamentných volieb a to naozaj... Tak ako by to neprospievalo láske, tak to neprospieva ani mieru. A všimnite si, s akou ľahkosťou dnes hovoríme aj o vojne, ktorá prebieha na Ukrajine. Nebudem hovoriť k nej nič, ale poviem dve zásadné poznámky. A jedna sa týka toho, že som veľmi sklamaný z Európskej únie. Európska únia predsa vznikla ako mierový projekt. A ja som sklamaný, že nie je schopná ponúknuť zmysluplný mierový plán pre tento konflikt, ktorý momentálne na Ukrajine prebieha. Ako tu stojím, vyhlasujem, že si vážim každú jednu obeť, ktorá prišla počas druhej svetovej vojny, aby bol porazený fašizmus. A ak tak hovorím, hovorím o každej jednej obeti, ktorú priniesol bývalý sovietský zväz. Každej jednej obeti, ktorá bola prinesená v Európe, v Afrike. Každej jednej obeti, ktorú mali Spojené štáty v bojoch v Európe alebo v Tichomorí. A ďalší spojenci, ktorí bojovali s terajším sovietským zväzom. My sme však na Slovensku a ja prosím všetkých, ktorí s nami spolupracujú a sú tu zo zahraničia, nech nás chápu. Slovensko a Československo oslobodila Červená armáda a oslobodili vojaci rumunskej armády. No, niekto by povedal rečus genericus, ale... Nie, no. nie, toto nebolo rečus genericus. Toto naozaj akože má pravdu pán premiér. Naozaj, no, Československo. To by som nešiel do extrému, že oslobodila Červená armáda, lebo do Plzňa prišli Američania. Áno. Ale minimálne pre Slovensko... Do Plzňa? Do Plzne. Dobre. Ale určite veľmi dôležitá veta tam padla ku koncu, že vy, čo ste tu zo zahraničia, ano. Prosím, chápte nás, ano. Lebo my nechápeme. My absolútne netužíme, čo sa deje. No tak ani my z Bratislavy nechápeme. Prosím, akože niekto, aj či by nám nemohol vysvetliť toto. Chápte nás, no tak... No. Takže ako myslím si, že je to také volanie o pomoc od pána premiéra a rozhodne nemohlo prísť v lepšom čase. Akože naozaj... Možno v tom, mohli by sme v tom vnímať také skryté volanie o pomoc, lebo chápte ma,
predtým nás tá Červená armáda oslobodila a ja by som teraz sám potreboval od Červenej armády oslobodiť. Možno toto tam sa skrýva pod Prahovo. Takto si to interpretuješ. Áno, reálne, lebo ja som chápajúci človek, človek chápajúceho typu, pardon. A k pánu premiérovi teda ja sa snažím pristupovať ako k bežnému človeku kokotného typu. Pardon, čo som povedal? Samo. Iga, nechceš ty zase pomýliť. S krémešami a tak? Ja samozrejme, že chcem ísť s krémešami. Za pánom premiérom? Ja som chcel ísť za pani Glendovou vtedy, ale nedostal som sa. Vieš, že by si bol taký ambasádor nás novinárov, že by teda bol na nás... Víš? Tá funkcia leží na zemi a ja ju pokojne zdvihnem. Ale ešte som sa chcel vrátiť k tomu momentu, kedy pán premiér hovorí o tom, že treba rešpektovať výsledok volieb. Čo pán premiér si asi zle predstavuje, čo je rešpekt. Akože, ja myslím, tak mu to skús poradiť. Ja teda by som chcel pánu... Výsledky volieb rešpektuje tak, ako SNS menšiny. Áno. Veľmi selektívne. Áno, tak. Teraz je to moje a vydržte hubu. On dá svojej opozícii priestor pekne na jednom mieste, ohradí to plotom, tak. S elektrickým ideálne a... Ja si myslím, že prejavom rešpektu k výsledku volieb je, že ten dav, čo chodí na námestia, nebral dlažobné kocky, napriek tomu, že na Račianskej by nejaké našiel. Že toto je prejavom rešpektovania výsledku volieb, ale že jednoducho, možno nie výsledok volieb je občanom trňom v oku, ale možno tie kroky vlády. Ja len dávam taký návrh, že treba povedzme urobiť z orgánov činných v trestnom konaní orgány, ktoré vôbec netrestajú a ani veľmi není sú činné a už len tak dokonávajú, tak možno toto by tým občanom mohlo trošku vadiť. Prípadne, že kultúra, ja neviem, že tak zhasína trošičku. Počkaj, ale to by sa stalo z OČTK, ONTK. Orgány nečinné v trestnom konaní. Áno, na to sme tu my, Natália. Ty si, prosím, ja som len drž, chcela, ty buď moderátor typu z držiaceho dekorum. Sa ja trošičku sa... začína rozpadať. Už sa mi to začína rozpadať. Už to možno asi ano. Je... Pusti to. Je to memečko dokonávajúceho typu. Áno, myslím si, že už si pusti, z toho vydojil, čo sa dá. Nechám. Už to nechá ísť. Nechám. Ale ja som by chcela, že či tá skrátka by mala šancu sa uchytiť vôbec, vieš? Ty len si mi nedovolil položiť lepšia, otázku. Lepšia skrátka, ako tá, čo ty robíš, by bola urobiť... nie, ale NAKA, vieš? NAKA už teraz bude naho. Elaboruj. Ne. Dobre, vieš. Ja som za OPTK, že orgány prizerajúce sa trestnému konaniu. Ježiš, ale to je krásne. Orgány pozorujúce trestné konanie, niekto má trošku flow bez toho zvratného. To je krásne. Ty no, mako. Znova, veľmi rád poradím aj vám. Nie je to problém. A dokonca bude fakturovať. Lebo chcem, aby tomuto štátu išli moje dane. Chceš, naozaj? Čiže... Ale vieš čo, akože, hej, prečo? Len by som bol rád, keby to spravoval niekto iný. Ja nemám problém platiť dane. Nikto nemáme problém platiť dane. Dúfam, že sme taká krajina, kde akože ľudia radi zaplatia dane. Ja veľmi rád platím, keď mám z čoho. A máš čo? Nemáte požičať. Mňa sa pýtaš, novinárky. Chcel bych byť víc než přítel tvůj. Daňový poplatník slovenského typu. No, ešte to žije. To je dobré, ďakujem ti. Resuscitoval si. No. Resuscitoval si. Áno, toto. Si oživil. Ale teda hej, Fico volal proste o pomoci. Mne tak napadlo, že keby boli na Slavine niekde vecka, tak je tam proste rúžom napísané na tom skle, že pomoc, nie som tu dobrovoľne, RF. Myslíš? Tam sú tojtojky podľa mňa nejaké. Len... Ale v tojtojkách nie je zrkadlo. Na čo? Ani rúž. Hey, ale tam aj keby, že začneš rúžom niečo kresliť, tak proste tie výpary to úplne zrozložia. Ja, to býva tak vyhriate, že ten rúž bude rovno stekať. Áno. Čo si nebola na pohode v tojtojke? Ja som v živote nebola na pohode. Ja nemám rada tieto. Tak možno, keď im povieš na kase, že ideš iba do tojtojky, tak ti dajú nejak lacnejšie vstupné. Hej.
Nie, ako to je povedal Paolo Coelho, pohoda má byť cítiť v srdci, nie v tojtojke. Kto si tojtojku neváži, pohodu si nezaslúži. Nie je dôležitý cieľ, ale tojtojka. Vieš čo, videla som zopra tojtojok a povedal som si, že radšej medzi auta. Hmm. Ale v tomto by som veľmi rád odkazal naše diváctvo a poslucháčstvo na video z jedného koncertu českej kapely Gutalax z metalového festivalu Brutal Assault. Neviem teraz presne, ktorý ročník, ale je, určite si to nájdete, je tam fantastický záber. Viete, ako je crowdsurfing? Mm-hmm. Proste, že ľudia idú na rukách toho davu, tak presne toto sa podarilo s tojtojkou. Je to náramné. Vylejujú? No hádaj. Myslím, že všetko ostalo takto. Myslím, že nič sa nedostalo na ľudí, ale úplne neviem, ako to skončilo. Ale každopádne, ja som veľmi rád, že to existuje a keď niekto hovorí o dekadentnej kultúre, tak si vždycky spomeniem na toto a že neverte nám detskú radosť. Toto je skôr dokakadentná kultúra. Nie. Vieš, ale že niekomu vadí Ľuboš Kostelný a niekto iný crowdsurfuje s tojtojkou. Ja len Ježiši, hovorím, na toto by sme zabudli, že pani Šimkovičová údajne, hoci v divadle teda o tom nevedia, si teda údajne pochválila sa tam v tom nejakom pofidernom rádiu. S tým pochválila, že si teda predvolala aj generálneho riaditeľa Slovenského národného divadla na koberec Matia Drličku a Ľuboša Kostelného za nejaký výrok. V Psovi na ceste, tuším, alebo v čom to bolo? Nie, to nebolo Pes na ceste, to je Sme v pohode. Sme v pohode? To bolo veľmi vydarené. To je krásny, ironický názov, to je a, super. A on tam, ten Ľubo Kostelný tam mal, že nenávidím z prostých ľudí, a napríklad Martinu Šim, ale nie, niečo takéto. Taká v podstate banalita. Áno. Hej. No, očividné fakty. Prečo to? A ona sa o tom dopočula. Lebo do divadla nechodí týmto. Radšej. A to ale je, že herec ju šikanuje. Ale bola na balete, ale možno to preto, že tam sa nerozpráva. No, tancom neurazíš. 3 hodiny sa tam len tancuje, nič sa tam nerobí. Nie, ale však to nemuselo byť vôbec na ňu. Však mohla to byť nejaká Martina Šimáčiková z Poltáru. Šimdlerová. Martina Šimedlerová to mohli byť. No. Nemáme dôkazy. Ak to nebol dopovedané, tak proste je to skryté. Proste jej sebareflexia. Tak potom problém je, ako sa hovorí medzi stoličkou a počítačom. Ale mňa, vieš, akože mňa ešte tak výraznejšie na tom zaujalo to, že prečo si ona myslí, že si môže vôbec niekoho zavolať na koberec? Ona nie je akože šéfka. Drličku si môže pozvať. Môže predvolať. Môže. Kostelného už nie. Nie. Môže ho veľmi dôrazne pozvať. Pozvať ho môže, ale predvolať si ho nemôže. Nie, nemôže. No? No, ale vyskúšať to môže. Respektuje Kostelného môže požiadať, aby prišiel. Môže nakázať Drličkovi, aby si predvolal Kostelného a nie. Zároveň... Jakže nie? Myslím, že nie. No, ale môže. Neviem si predstaviť, ktorý generálny riaditeľ by išiel takto akože kobercovať svojho zamestnanca. No, ten nový. Čo príde po Drličkovi? Po Drličkovi. Och. Už čoskoro. No. Coming soon? Inak je to dosť možné. Evidentne to bratričkovanie na úvode má svoje limity, no. A preto by narazilo som rád poradil, že... Keď sa rozmohne takéto, že pozývanie na koberček, tak treba dať všetkým politikom plávajúcu podlahu. Ako darček? Neviem, niečo také písal Paolo Coelho. Takže... Áno, to je veľký mysliteľ. No. Pozri, ako sa samo inteligentne vo výraze. Hneď, mne zavarilo trúbky teraz. Buď som ja úplne hlúpy, alebo to nebol až taký dobrý vtip. Ale nebol to kde? Taký dobrý vtip. Aha, ja som sa veľmi snažil to proste nejako obkecať. Ja teraz, že prečo plávajúca podlaha, prečo, či v tom vedia plávať, vieš? Ale keby tam bola palubovka, tak môžu tých hercov hádzať cez palubu. Ty ideš moc ďaleko. Nie, ja idem úplne rovnako, ako Matej. Áno. Hej, ide do hobín, len do iných. Nivo stable. Je to konzistentne zlé a presne toto si zavolala do posledného dielu. To je ten politika, bajný humor intelektuálneho typu. Ty si v podstate vinná.
Napracuješ sa jak taký kôň v hlave a nakoniec to nestojí za to, tá pointa. Podľa mňa všetko stojí za to. My si tu môžeme hovoriť, čo chceme. My sme satirický podcast, ale... je vymyslené, podoba len s reálnymi vecami. My sme slobodní, my si môžeme hovoriť, čo chceme. Škoda, že končíme. Ale iba tu končíme. Vieš, problém s tým, že si hovoríš, čo chceš, je, že niekedy povieš aj také, za čo sa trošku tak, že možno by si to aj nepovedala na druhý raz. Ale na čo? Ja si tiež hovorím. Na čo? No, veď dobre. Si môžeme hovoriť, čo chceme. My si poniesieme zodpovednosť. No tak povedz niečo. Áno, to je veľmi zaujímavý princíp rečového aktu. Keby len rečového. Aktu rečového typu. Aktu rečového typu. Aktu! No, aké boli podľa vás tieto cca 2 roky? Ja som sľubovala, že to pozriem, kedy sme presne začali vysielať, bohužiaľ zabudla som. Boli tieto cca 2 roky? Hm? Akože aké cca 2 roky? No tak zažili sme predsa Hegera. Ja? Aha, už bilancujeme. Už bilancujeme. Bilancujeme. A ty si začala s týmto za Hegera? Podľa mňa ešte Matoviča sme lajzli. Hemlisto. Ale neviem, či už neboli, bo minister financí. Čiže, hej, ale teda tá Matovičová cirkusiáda. Však jak, že ty si začala, ve ty si tu bolo od začiatku, od nejakého druhého dielu. Už si no, tu ale bol. Ty si s tým začala a potom ja som došol. No, tak ja len, vieš, že však nebol by som sa chodil, keby si s tým nezačala. To je pravda. No. Ja vždy začnem takto. No. Je, to bol argument logického ty typu. Ty si človek začínajúceho typu. Ale končiacej perspektívy. Nice. Musím povedať, že ten nový poriadok skúseného Roberta je v istom ohľade pre humor oslobodzujúcejší, lebo henta chasa minimálne, chasa v SNS sa bere seba náramne vážne a majú, idú podľa nejakého svetonázoru, voči ktorému je, ktorý je smiešný, keď sa nad ním človek zamyslí do dôsledkov. Čo je živná pôda pre humor. Kdežto tá Heger bol proste štenia, ktoré so smutnými očami pozerá na to, že nevie pásť mačky. A to prišlo, akože ja viem, kop do neho potom, rob si z neho srandu, však jeho treba pohľadkať po chrbátiku, nech si odgrkne, dať spinkať, možno zajtra bude lepšie, no, len proste nepúšťaj sa na ihrisko s hentými idiotmi, keď nevieš proste rozdať pár úderov. Ale presne, je to také priam až evolučné, by som povedal, že vlastne od toho Hegera k dnešku, proste to je také, že začalo to niekde nejakými jednobunkovými organizmami, nejakou meniavkou a tak. A teraz už sme pri vtákopiskoch. Veľmi pekné, veľmi pekné. Odor bol čo, prosím ťa? Huba? On bol podľa mňa taká samostatná vývojová vetva. Neviem teraz úplne, akože nechcem... Eukariota. Lebo potom máš prokariotu. To už sme my. Rád som ťa zabavil. Dobre. Nezabudeme na toho... Výrazy, prepáč, ja som urobil z tohto stoku teraz biologicko-liberálnu. Odor zase tiež nebol bohviečo na humor, lebo proste úradnícka vláda. No tak bol menovaný a jeho jediná chyba mohla byť, že to zobral. Čiže vy sa z aktuálneho stavu vlastne tešíte, hej, viac menej. No to tešenie je veľmi, veľmi silný výraz. Ja proste... by som radšej zlobil, robil zlé fóry na dobrú vládu, ako dobré fóry na zlu. Chápem. Ja nemám úplne v tomto, pochopiteľne, ja nemám vôbec postoj v tejto téme, ale teda... Čo čakáte ďalej? Okrem teda nášho presunu inám. No, čakám, že tá pani nie Knedlová. Kramplová. Hrozne sa ospravedlňujem. Pani Kramplová, takýchto panien Kramplových bude čoraz viacej v diskurze. Tento lumpen proletársky slovník bude rozkvitať. Koniec koncov pán Blaha ho vedie už dávno a bez ráčkovania, čiže tam sa k nemu pridajú ďalší. S pánom Chmelárom v týme pán Fico bude nás tiež oblažovať niečím takýmto. No a potom jedného dňa sa to môže ešte
nejako všelijako pekne zvrtnúť. Napríklad vystúpime z EÚ. To by bola zábava. Akože myslím si, že to je príliš dlhý proces na to, aby sa to stalo, plus ľudia, ktorí sú takí akože neúplne, no proste, ktorým ide o ich osobné nejaké veci, tým tá EÚ celkom aj vyhovuje. Áno, ale zároveň pokiaľ z tohoto substrátu voličského čerpá legitimitu táto vláda, tak z neho bude čerpať ďalej. A to má isté logické vyústenia v nejakých krokoch. A potom stačí jeden užitočný idiot, ktorý to navrhne a už ten substrát nasleduje zákonitý... Presne. A my vlastne čakáme na Faráža. Čakáme na Faráža? No ja nie. Ja tiež akože... Ani na Ráža, ani na Faráža. Ráža už sme dostali. No hej. Do vlády. A jak dopadol? Počkaj, nie, tento dopadol dobre. Áno, junior. Áno, Vin Diesel z Vishun, áno. Počkaj, to ktorý, starý či mladý? Lebo obaja vlastne by teoreticky mohli byť, lebo aj ten starý je taký Vin Diesel z Vishun, lebo on nabúral. Ale to je jedno. Sice rýchlo, sice zbesilo, ale neúplne úspešne. No. Ale ja neviem, ja si myslím, že akože nebude dobré. A potom sa to zmení. A bude ešte horšie. A bude buď horšie, alebo trošku iným spôsobom rovnako zle. Veľmi pekné. Hm. Teda to je predpoveď apokalyptického typu. A to je môj taký odborný typu. Sociologický názor. Ale na druhej strane, a teraz akože ak by som mohol vyjadriť tú istú myšlienku, čo vyjadril George Carlin, že vlastne nadávať na politikov úplne... Akože je to veľmi jednoduché, ale že proste toto je to najlepšie, čo máme. To sú, že slovenskí ľudia, ktorí prešli slovenským systémom, slovenskými školami, slovenskou spoločnosťou, slovenskou kultúrou, že toto je vlastne náš obraz. Že to, že sme si ich zvolili, aj my, čo sme ich nevolili priamo, tak je v podstate na nás. Takže som si napríklad... Toto má ako vyvolať čo? Ja som si napríklad... Ja by som povedal, že takú sebareflexiu a s dostatočným množstvom sebareflexie prichádza defenestrácia. Podľa môjho súkromného názoru. A neskôr depresia? To ale, ide s tým a nemôžeme zároveň. Dobre, ja by som poprosila, lebo totiž to... dnes to mal sediť Matej Adami, ale ten ochorel, takže Samko bol taký krásny a láskavý a milovania hodný, že ho zaskočil. A preto akože Matej Adami vás určite pozdravuje, ale traja členovia, ktorí tu s nami boli, nahrali tzv. Rozlúčkové videá, ktoré teda hlavne sú poďakovaním pre vás, našich divákov. Čiže by som poprosila, že chalani. A vy si zatiaľ môžete pozitívne... Politika končí a naozaj treba si zaspomínať iba v dobrom. Veľmi dobrá relácia. Rád som tam vždy chodil. Trošku sme s komikom zanalýzovali, čo sa stalo za uplynulý týždeň alebo dva. A bola tam aj moderátorka, naozaj aj veľmi dobrá kamarátka, ktorá sa volá... Natália samozrejme. A úplne... Vždy s ňou bola sranda, bola pripravená, nikdy nám neskákala do reči, ani mne. Čiže naozaj bolo to hlavne o tej spolupráci a rešpekte. A ja si myslím, že tak by to malo aj pokračovať, takže verím tomu, že nejaký politikár sa ešte niekedy nájde a pozdravujem všetkých, ktorí nás sledovali. Aj za tých pár epizód, čo som tam bol, tak som si to užil. Ahojte. Priatelia, každú jednu epizódu politikára som si užil. Bolo to skvelé, bavilo ma to. Aj s mojimi kolegami, aj s Natáliou. Ale nie, Natália bola super. Som veľmi rád, že nás do toho zavolala. No a lúčime sa. Ale verím, že nie natrvalo. Takže hádam, sa uvidíme ešte v podobných zostavách, ako sme sa vydávali doteraz. A ďakujeme za vašu podporu. Milý politikár, ako hovoria všetky moje frajerky, bolo to krásne, kým to trvalo, mohlo to byť aj dlhšie, ale ja sa teším. A teším sa, lebo ako sa hovorí, cesta späť nemožná je, napred sa ísť musí. A vidíme sa na aktualitkách, baby. Bude to ešte lepšie a možno budú aj honoráre čuť. No a teraz vy. A optimisticky, žiadna defenestrácia, žiadna depresia, nič tak to tu nechcem počuť. No, svet je mizerný, ale... Nie, ale to, čo tu odznelo, že naozaj ako... Toto je v podstate niečo, čo má za úlohu
vlastne to nie je ani tak pre nás. To vlastne vôbec nie je relácia pre nás, alebo podcast, alebo čo. Hovor za seba. OK, ty si tu kompenzuješ niečo z detstva, ale to nejde. Zasa. Ide proste o to, že niekto, kto toto pozerá, počúva, tak... A ja to beriem tak, že ak mal jeden človek z každej epizódy, v ktorej som bol či nebol, proste, že lepší deň, tak akože misia splnená. Že zase netreba príliš veľa od toho čakať. A naozaj, že o tom to celé je. Že my tu môžeme dávať akékoľvek blbé vtipy a snažiť sa a nebude nám to vychádzať a podobne, ale o nás to nie je. To je to o tých ľuďoch tam niekde na druhej strane internetu. A my si tu naozaj ego nejako, že veľmi nemasírujeme, okrem Natálie, ale tak... Ja vôbec, ja sa len teším, že s vami môžem byť raz do týždňa. A teraz, čo mám dovolenku, tie dva týždne mi budete veľmi chýbať, musím povedať, lebo som si vás extrémne obľúbila. Ste moji najobľúbenejší ľudia aktuálne, aj preto, že mi zachraňujete psychické zdravie popri mojej práci, ktorá teda moja etapa v televízii sa končí, ale idem teda do aktualit, keďže to už tam Majo prezradil a zdá sa, že vy pôjdete so mnou. Ten výraz, že ne, Bože, pomôcť. No to som ti chcel už dlhšie povedať, Natália, že ďakujem ti veľmi pekne za tieto 2 roky. Boli, aké boli. Ano. Zažili sme spolu, čo sme zažili, no ale niekde treba skončiť. Ano. Proste nie si to ty, sme to my. Presne tak. Áno, to není o... To není o tebe je to... Proste ľudia sa menia. Napokon dojdu do bodu, kde sa tie cesty musia rozdeliť a je to potom lepšie pre obidve strany. Inak si spomínam veľmi pekne na tie 2 roky. Tento priestor, čo som tu pravidelne dostával, bol pre mňa veľmi vzácný v tom, že som normálne mohol byť na nejakú ženu zlý na kameru. Bolo to veľmi terapeutické. Ja ti veľmi týmto chcem poďakovať za tieto chvíle spolu strávené. Ja som takú zábavu so ženou nezažil, hádam, od vysokej školy. Tak ti ďakujem veľmi pekne a držím ti palce na novú pôsobisku. Ja som sa vždy chcel opýtať, že či túto reláciu akože počúva aj tvoja rodina, tvoja manželka. Teraz už viem, že nie. On je to nedovolí, podľa mňa. Ale pustíš ten YouTube. A tak je to za zatvorenými dverami. Je to v pohode, keď... Áno, to je pravda, ale vždy slušne a pozdraví, vieš. Áno, takže... ja, presne tak, to som ja. Nie, ale musím povedať, že pre mňa bol úplne že najkrajší moment, keď ste ma konečne začali roastovať v tejto relácii. Mm-hmm. Lebo to som z tego vražite. Dovtedy sme sa ťa báli. Mm-hmm. Mňa? Prečo? No, však, tak ja nosíš hentie vlasy, osoba. Prosím ťa, a také divoké šaty. Dobre, ja si myslím, tak neriešme, vieš, prvý dojem, no tak, no. Mám ti ja hovoriť o prvom dojme? Môžeš. Bol výborný. Nie, ale teda, a ja sa vám chcem veľmi poďakovať za priazeň, za to, že tie číslo stále rástli, za každú správu, ktorú ste písali konkrétne mne, neviem, ako chlapcom, ale mne ste teda písali najmä tie pozitívne, takže chcem sa poďakovať všetkým divákom politikárov a teda sa vidíme snáď ďalej od júna na portáli Aktuality. Oni idú so mnou, oni len šalili, akože... V dnešný večer vás zabávali Matej Makovický, stand-up komik, výborný autor. Natália Jaburková, bývalá redaktorka novín 24 plus minus. Redaktorka novín 24 bývalého, čo skoro bývalého typu. Noviny plus TV neboli, ale poď. Podvečerom. No. Ja som sa Trnka, čaute. Samko, chcem tvoje deti. No a... No, čaute. Ahojte.